Tak čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu. Dneska to ide byť zasa také rozprávacie video. Dobre, tak ideme sa rozprávať o mojich hejteroch a druhým pádom o kamarátoch. Dobre, začíname o hejteroch. Dobre, čo som natáčal videa, aký gól som dal, tak mi jeden tam napísal, že ja nech neflexím. Dobre, veď ja neflexím, ja chcem iba natočiť video, čo ani nemôžem natočiť jedno video. Tak proste, ako keby som nemohol točiť videá. A na každé video by mi hovoril neflexi. Aj na druhé zasa, že no, tedy čo mi aj, že nech neflexím, no tak mi aj napísal, že som trápny. Dobre, ale ja nie som trápny, ale chcem natáčať videá, proste chcem dosiahnuť 100 odberateľov a takto. Dobre. Druhé video bolo, že to vie každý. No tak ukáž, čo ty vieš? Že kto vie, že to vie každý. Každý na celom svete to nevie, lebo nemajú žiadnu konzolu, možno. Ako moji kamoši napríklad nemajú konzolu, ale možno, že majú. Kamoš má, ale hrá tam Fifu a tiež on pekné góly dáva. Ale to nevie každý. To nevie každý. Dobre, teraz druhýkrát ide byť kamaráčenie. Dobre, viete, sa skamarátim s tým, ktorý natáča na kanál Machnatá skala. No, to chcem povedať, že troška sme sa nahnevali. Ja neviem. Bol normálny deň a o 4 dní som videl, že nech mi nedávate odber. Ale ak chcete, tak môžete. Dobre, bolo by to pre neho príjemné, ako ja som tiež natočil video, ľudia, lebo ja som chcel urobiť karmu. Tak ja som si ho vymazal, lebo mi už prišlo to. A som aj s ním volal, že či nezruší to video, lebo fakt, to je veľmi zlé video, ale o tom sa potom nebudeme rozprávať. A ešte to, že prepáč Adam, ak budeš toto pozerať, prosím, nenatáčaj také videá, lebo ako dobré sú, ale on tam hodí také zviera a on to spieva. Ako Adam, prajem ti všetko najlepšie v natáčaní, ale aby si nenatáčal také videá. Ľudia, teraz nechápem, že on natáča také videá a už má 91 odberateľov, čo ja natáčam, ľudia. Také ťažké videá, že predstavte si, že keby to robil on, tak ja neviem. Tak to by bolo tiež pre neho ťažké, ale je to riadny pocit, lebo natáča 2 mesiace natáča, má 91 odberateľov, ľudia. Nenatáčam 8 rokov, ale natáčam už rok, pol roka natáčam, čo ako s Peťom, s Peťom sme tiež chceli natáčať, ale nemal čas, takže neviem. A natočíme aj video s Adamom, že budeme sa rozprávať, že prečo dali sme také videá, ale ja neviem, prečo on dal také video, lebo koľkokrát, ako sme sa nahnevali, veď kamoši sa hnevajú. Keby sa nehnevali, no tak neboli by kamoši. No tak som to nechápal, že prečo mi nemajú dávať ľudia odber, ale ako chcú. Ako aj ja som dal to video, to je jedno. Ale fakt som sa tedy nahneval, som mal stres, tak prepačte, chcel sa mi grgnúť, tak a tiež som bol veľmi vystresovaný, že prečo to natočil. Dobre, skúsil som to, že či aj on nebude vystresovaný, ale tedy bol večer a môj kamoš to videl a ešte, že to nepovedal, to je dobré. A dneska sme aj chceli natočiť video, že ako hráme Brookhaven,
ľudia, ktorí nepoznáte Brookhaven, tak je to Roblox hra a Roblox má 100 miliárdu hier, ale o tom sa teraz nerozprávame a ideme zasa na tých hejteroch. Dobre, niektorí, ako aj tie komentáre sa ideme rozprávať, ale jeden komentár sa mi páčil, že ako som tam dal to Lambo a havarovalo. Dobre, 3 komentáre, čo ma potešilo ľudia. Jeden tam napísal Pecka, jeden tam napísal Game Name, teda neviem koľko to komentárov. Nepozeral som dlho to video, ale ja som si pozrel. A ešte chcem sa tomu, čo mi napísal, že neflexí, že som trápny a neflexí. Tak dobre, veď bolo by to príjemné pre ňoho, že keby ja som to písal, že nech bude že je trápny, že nech neflexí, že nech proste, že nech nebude youtuber. Bolo by to pre neho príjemné. Dajte like, ak áno, a ak nie, tak napíšte do komentu, že prečo. A som aj bol nahnevaný, nemohol som spať, ale nejak som zaspal. O tom sa teraz nejdeme rozprávať a dobre. A ideme ďalej. Dobre, teraz bolo, že ja som jeden mi to na také video napísal, že ja som sa teleportol, že ani nevie, že čo toto je za video. Proste neviem, ako to napísal, ale ja som napísal, že je to teleport a jeden tam dal také smiace smajlíky, čo neviem prečo, keď som tam ani nič smiešne nerobil ako ostatní. A ešte sa chcem poprosiť, že keď čo takéto napíše môj kamoš na kanál Machnatá skala, tak že napíše, že nedávajte na kanál na môj kanál, napríklad na môj, na Janko Fiačan, tak nech mi nedávajú odber. Vykašlite sa na to, ale ani nekomentujte, lebo potom sa stane hádka a ja som to tiež mne sa to tiež stalo jedenkrát. Ale nie, ako stala sa hádka pri jednom videu, lebo viete, ja mám rád Barcelonu a jeden tam napísal, no to sa nejdeme rozprávať a hádali sme sa proste. Dobre, teraz ideme na to kamarátstvo. Dobre, to kamarátstvo je dobre s Adamom, čo natáča Machnatá skala na kanál. Áno, je to dobrý kamoš, ale ako už tú úroveň dalo strašne hore, keď natáčil to video, že nech mi nedávate odber. To sa mi zdá, že hej, včera večer to bolo, tak pred 4 dňami, teraz je to pred 5, tak natočil to video. Dobre, teraz sa ideme rozprávať o tom kanále jeho a o tom mojom. Dobre, nechápem, že odkiaľ má toľko odberateľov, keď on natáča také videá, troška, že on tam dá zviera a normálne, že rozpráva to, čo je. Normálne, že koho by to malo zaujímať. Prepáč, Adam, že rozprávam toto, ale fakt, Adam, nenatáčaj takéto videá, ale prajem ti všetko dobré, aby to si bol dobrý youtuber, lebo ja ti neprajem také zlé, ako mne sa stalo. Ako ty si mi to predsa urobil, že nemohol som ani zaspať, ale keď si sa mi najradšej prepáčil, tak by mi to zohrialo srdce. Normálne, že by ma to utešilo a by sme sa normálne, že aj skamarátili. Ako ja nehovorím, že nie sme kamoši, ale ako ja chcem byť jeho kamoš, aj on môj, ako sme aj kamoši. Nechápem tomu, že prečo napísal do toho videa, že nech mi nedávate odber. Ale ak chcete takto, tak nech mi dajú. Dobre, ešte sa chcem opýtať Adama, keď pozeráš toto video, že prečo, kamo, nenatáčaj takéto videá. No, ľudia, prepáčte, on natáča na Machnatá skala.
Tak Adam, prosím, nenatáčaj také videá. Proste, vidíš, ja natáčam také ťažké videá, čo sa ťažko robili, ale niektoré nie. Napríklad ťažké bolo to, čo som robil edit s Hot Wheels autami a ešte s tými Bugatti a tak. Dobre, ešte tomu, čo je napísal ten koment, že neflexím. Dobre, ja nebudem flexiť, len mal si mi to skoršie povedať. Ale ja neflexím, ja chcem iba mať fanúšikov, lebo ostatní tiež, napríklad ostatní, Ježiši, mám Bugatti, mám ostatné, mám Lego, ty vole, ostatní a im tam nepíšu, im tam napíšu super, ako sa volá táto hra. Ako aj mne napísali, ale taký dobrý, jeden z Anglicka, jeden zo Slovenska, ale skôr takých zo Slovenska mi píšu. Ale predsa, hej, ostatní youtuberi zo Slovenska tiež, ako im nepíšu moc z Anglicka, ale zo Slovenska. Ešte chcem sa tým hejterom opýtať, ak je takto z Anglicka, tak vykašľujem sa na to. Tak hlavne sa chcem tomu, ktorý sa volá Peter Bucak. Zapamätal som si to meno, dal som si to do Facebooku, ale nič mi to tam nenašlo, iba taký pár. Ale ako hej, ako bolela ma hlava, ale neviem. Bola noc a vtedy mi to napísal, tak neviem, že kto mi to napísal, ale to sa vykašlím na to. A chcem sa vám poďakovať, že fakt za tých 31 odberateľov predtým, neviem, či mám 30-29, ale niekto bol taký, že mi zrušil odber. No tak zrušte kľudne odber, ale nedávajte dislajky, lebo myslím ani dostať žltý dolár, ale proste tí fanúšci, čo im hovoria, že neflexím, že to vie každý, no tak nech to. Najviac hovorím na toho Petra Bucáka, lebo ten ma tak nahneval, že škoda, že nemá YouTube kanál, by som mu tam napísal taký jeden koment, že či mu to bolo pekné, že či a ja by som mu to robila, ale to sa vykašleme zasa na to a ešte takto ľudia a ten Peter Bucák. Dobre. Tí dobrí ľudia, fakt ďakujem, že mi píšete také dobré komenty, že pecka a tak. A tento Peter Bucák, tak chcem ti dať čo povedať. Dobre, nech mi píšeš také komenty, ale dobre. Ja ťa môžem zablokovať, lebo to je môj YouTube kanál. Ja neviem. Dá sa zablokovať, ale neviem. Asi nie, ľudia. To si iba vymýšľam asi. A keď natočil aspoň jedno video, tak by som ho nahlásil. Tak, ale nechťať som aj kamošovi nahlásil. Sorry, Adam. Tak to ľudia. Tak ak sa vám páčilo toto video, také ugecané, také rozprávacie, také ukludňujúce pre mňa, lebo konečne to so mňa môžem dať čo povedať, ale Adam, ja som chcela aj s ním spoluprácu, ale neviem, ako sa to robí, ako ostatní točia spoluprácu, ale to. Tak, ak sa vám páčilo toto video, nezabudnite dať like, odber, koment a ostatné také veci. A čaute. S vami je Janko Fiačan.